Takže milí priatelia, bratia a sestry, vítam vás na večernom stretnutí. Dovolte mi, aby som začal úryvkom zo Svätého písma. Nech naše konanie stojí na biblickom základe. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Zakončenie Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom: "Tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť, tretieho dňa vstane z mŕtvych a v jeho mene sa bude všetkým národom, počnúc Jeruzalemom, hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Hľa, ja na vás zošlem, čo môj otec prisľúbil, preto zostaňte v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti." Potom ich vyviedol von až k Betánii, zdvihol ruky a požehnal ich. Ako ich žehnal, vzdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Oni sa mu klaňali a s veľkou radosťou sa vrátili do Jeruzalema. Stále boli v chráme a velebili Boha. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Téma nášho večerného zamyslenia je šiesty článok vyznania viery. Šiesty článok vo Verím Boha znie: verím v Ježiša Krista, ktorý vstúpil do nebies a sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Je zaujímavé, že tento článok z 12 článkov vyznania viery je najkratší. Totižto pozeral som katechizmus katolíckej cirkvi. Niektoré články viery, napríklad verím v Boha, alebo také články viery, ako je 9., že verím v cirkev, sú až na 50 stranách. Článok o na nebo vstúpení je na 2 stranách. A tak som sa akosi v duchu pýtal, prečo to je tak, taký zvláštny paradox. Ale napriek tomu, že to tak je, musím povedať, že ja sa teším na úvahu a rozprávanie o nebi. A to preto, lebo synonymum neba je láska na celú večnosť, radosť, celovečné šťastie. Synonymom neba je všetko to, čo je dobre v absolútnej miere. A vždy, keď sa hovorí o láske, o šťastí, o radosti, vždy je to pozitívne a preto nás to naplňa radosťou. Okrem toho, slovo nebo potrebujeme aj preto, aby ľudský život mal zmysel. Aj keby sme nedívali sa na ňo ako veriaci ľudia a z teologického hľadiska, aj tak život má zmysel až vtedy, keď človek v ňom objaví nádej. Študent, ktorý dnes písal maturitnú písomku, má nádej, že zloží aj maturitnú skúšku. Človek, ktorý leží v nemocnici a čaká na operáciu, má nádej, že sa uzdraví. Nezamestnaný žije v nádeji, že nájde zamestnanie. A vždy, keď človek má nádej, že sa môže niečo udiať, je to veľká vec. Žiť bez nádeje, to by bolo bez zmyslu. A pri starobe, zomieraní a smrti je krásne, že máme nádej na večnosť a na stretnutie s Bohom iným spôsobom. Preto rozprávanie o nebi považujem za veľmi dôležité a viera v nebo, tá schopnosť mať nádej, to je veľká hodnota v našom živote. Vychádzajme z toho, že ako to bolo v minulosti. Kedysi dávno, 300-500 rokov pred, teda ešte na konci stredoveku, ľudia mali tzv. Trojvrstvový obraz sveta. Lebo si predstavovali zemeguľu nie tak, ako my dnes v súčasnom vesmíre. Ale oni si mysleli, že náš svet to je rovná doska, nad nami hore je nebo, pod nami dolu je peklo. A táto trojvrstvová predstava o svete
prenikla aj do rozličných úvah, s ktorými dnes žijeme. Samozrejme, že my dnes už vieme, že je to ináč z hľadiska vesmírneho diania a usporiadania. Ale čo nám z toho svieti ako zrnko múdrosti, je tzv. Trojvrstvový obraz ľudskej existencie, trojdimenziálny obraz človeka. Totižto každý človek môže zajsť až na dno smrti, to znamená, že existuje zóna odmietnutia lásky. A tým my vlastne vyjadrujeme to, čo sa myslí pod slovom peklo. Existuje schopnosť človeku, že odmietne byť bytím pre niekoho a pre niečo, že začne byť bytím iba pre seba, a to, že si človek môže uštedriť toto bytie sám pre seba, spôsobí, že sa bude cítiť ako v pekle. Takže potom o pekle sa formálne rozpráva ako o človeku, ktorý chce byť sebestačný, sám v sebe a zo seba, čiže je to vyjadrenie uzavretia sa výlučne do vlastného bytia. A tá priepas pozostáva v tom, že človek nechce prijímať a dávať. Nechce si niečo od niekoho zobrať. Chce si stačiť sám. A toto, keď nadobudne krajnú radikálnosť, tak potom sa stáva človek osamelým, odmietnutým, zabarikaduje sa v sebe. A toto my vyjadrujeme, tento stav, túto dimenziu života vyjadrujeme slovom peklo. A spomínam to preto, lebo opakom je slovo nebo. Tu ide o situáciu, o dimenziu nášho života, kedy nebo je niečo, čo sa nedá vyrobiť, to sa dá iba prijať ako dar. Lebo nedá sa to vytvoriť svojimi silami. Už v scholastike sa hovorilo, že je to nezaslúžený dar pridaný, teda nezaslúžený dar pridaný ľudskej prirodzenosti. Pretože nebom rozumieme plnosť lásky, ktorú človek môže len dostať. A na základe týchto úvah možno ukázať, čo to vlastne znamená, keď povieme slovo nebo a Ježišovo vstúpenie do nebies. Teda nemá sa tým rozumieť zemepisné miesto, kde si nad svetom, ale nebo ani nie je miestom, ktoré by bolo Kristovým na nebo vstúpením, alebo pred Kristovým na nebo vstúpením, ako keby to bolo uzavreté, uzamknuté, a teraz Ježišovým vstúpením do nebies sa to stalo odomknutým, ale nebo treba rozumieť ako vstup Boha a človeka do jednoty. Čiže nebo treba definovať ako dotýkanie sa ľudskej bytosti s bytosťou Božou. Táto možnosť, že človek sa má možnosť dotknúť Božieho sveta a že Boží svet preniká ľudský, to je to, čo sa vyjadruje slovom nebo. A uskutočnilo sa to definitívne v Kristovi, keď prekročil to, čo sa volá po grécky bios, čiže život, do nového života. A tak nebo sa stáva tou budúcnosťou, ktorú si ľudia sami nemôžu dať, lebo je pre nich uzavretá, nemôžu si to nejako vybaviť ani zaplatiť, ale môže sa to očakávať od toho, ktorý je darcom všetkých darov. To je teda prvá skutočnosť, že keď poviem, verím v Boha a verím, že Ježiš vystúpil do nebies, tak ja vlastne sa nemusím báť, že by som rozmýšľal o ohraničenom mieste, kde to on je a ako to je, a či to ja môžem preskúmať, lebo ide o stav blaženosti, ktorý sa dotýka prežívania každého človeka. Vráťme sa však k tomu, čo hovorí Písmo Sväté o udalostiach po Ježišovom zmŕtvychvstaní.
Vieme dobre, že Ježišovo bytie od momentu vzkriesenia bolo oslávené. Ale tá jeho sláva ešte zostala zahalená výzorom obyčajnej ľudskej prirodzenosti. On vyzeral pred učeníkmi ako ten, ktorý bol predtým. Veď s nimi jedol, prišli emauzskí učeníci, stretávali sa s ním, videli ho a teda vyzeral ako človek. Posledné jeho zjavenie sa, odkrytie apoštolom, bolo pri vystúpení do neba. Výnimočné potom ešte bolo, čo sa týka apoštola Pavla, súvisiace s jeho poslaním. Ale ako sme čítali v úryvku z Lukášovho evanjelia, posledné slova z Lukášovho evanjelia znejú, že potom ich vyviedol k Betánii, zdvihol ruky, požehnal ich, ako ich žehnal, vzdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Oni sa mu kláňali a teraz ide to zaujímavé slovíčko. S veľkou radosťou sa vrátili do Jeruzalema. Stále boli v chráme a velebili Boha. A to, čo nás musí udivovať, je skutočnosť, že Ježiš odchádza od učeníkov a oni sa radujú. Však by sme čakali, že zostanú smutní alebo bezradní. Veď museli si učeníci povedať, no polepšil sa nejak ten svet okolo nás, zostal taký, jak bol predtým. Ježiš odišiel, my sme dostali úlohu, ktorá je zdanlivo nesplniteľná. Veď máme predstúpiť pred Jeruzalem, pred obyvateľov a povedať čo? Že ten Ježiš, ktorý bol ukrižovaný, je záchranca? Okrem toho vieme, že každá rozlúčka je spojená so smútkom. Ako to, že v Betánii sa tak nestalo? A ako to, že teda sa vrátili do Jeruzalema s veľkou radosťou? Ak chceme hľadať odpoveď na tieto otázky, tak musíme pochopiť, že to, čo sa tam udialo, to, čo nové poznanie, ktoré apoštoli dostali, bolo náboženského charakteru. Oni predsa na Veľký piatok videli, že všetko stroskotalo. Ježiš zomrel. Ale teraz na kopci v Galilei vidia jeho triumfálne, čosi nové, Ježišov triumf. Vidia ho osláveného. A tam učeníci videli, že Boh nedal za pravdu ani Kajfášovi, ani Pilátovi, ani Annášovi, ale Boh dal za pravdu Ježišovi, ktorý žije. I keď odchádza, no svojím spôsobom zostáva s nimi. A preto oni mali radosť z toho, že to definitívne slovo má múdrosť Božia a nie tá politika ľudí, ktorá doliehala na nich. Teda, keď sa vrátili z Betánie do Jeruzalema, chválili, velebili Boha, necítili sa opustení. Boli si istí Ježišovou prítomnosťou, hoci bola iného druhu ako dovtedy. Boli si istí, že ten zmrtvých stály je pri nich novým spôsobom. Vedeli, že Božia pravica, po ktorej zasadol, ku ktorej bol povýšený, nie je nič iné ako nový spôsob jeho prítomnosti. A že odteraz je on im tak blízko, ako môže byť blízko len Boh. Takže na nebo vstúpenie, ktoré sa udialo, vlastne koriguje predstavu učeníkov. Čiže uvedomili si, že Ježiš neodchádza kdesi preč, ale že jeho odchod znamená inú formu blízkosti. A oni to pociťujú tak intenzívne, že ich z toho naplnila radosť. Aby sme si to ešte iným spôsobom dokázali aj z biblických dokladov, z biblických citátov, aj z výkladu, tak pri tom závere Lukášovho evanjelia ešte zostaneme. Tam sa totiž spomína, že učeníci, predtým ešte, než Ježiš im zišiel z očí,
povedal, začali sa dohadovať o tom, pane, či teraz prišiel čas, aby si nastolil kráľovstvo Izraela. Oni sa teda, podľa toho, jak sa domnievali, že príde Dávidovo kráľovstvo, že bude to politická moc, tak oni rozmýšľali o tom, kedy to nastane. A Ježiš na to neodpovedá, odmieta nejaký čas a nejaké lehoty a to, aby sa zapodievali tým, kedy nastane ten čas kráľovstva veriacich ľudí, ale dáva im najavo, že oni dostanú jeden nový prísľub a poslanie, že ich naplní sila Ducha Svätého a že sa stanú svedkami až do konca zeme, že majú ísť hlásať toto posolstvo. Čiže ako keby im chcel povedať, aby nešpekulovali nad tými časmi, nad nejakým veštením a nepátrali po neznámej budúcnosti, lebo kresťanstvo je zakotvené v prítomnosti. To znamená, byť kresťanom znamená mať dar vnútornej Božej blízkosti a vďaka tomu plniť úlohu svedka Ježišovho. A v tejto súvislosti sa dá pochopiť aj tá druhá časť vo vyznaní viery, keď hovoríme, že Ježiš sedí po pravici Božej a keď sa tam spomína aj slovo oblak. Samozrejme, že slovo oblak v Biblii je častejšie. Napríklad pri premenení na vrchu Tábor Ježiš bol zahalený v oblaku. Alebo keď pri Márii sa hovorí o jej zvestovaní, tam sa spomína, že Duch Svätý ju zatienil, moc najvyššieho ťa zatieni. Alebo keď sa pripomína Boží stánok starej zmluvy, čiže oblak bol znamením Božej prítomnosti. Alebo keď putovali púšťou, tak Pán kráčal pred Izraelom v podobe oblaku. Je to teda teologická reč, keď sa spomína oblak. Je to teologický symbol. Toto Ježišovo zmiznutie sa reprezentuje sa ako taká zvláštna cesta. To znamená, to nie je cesta k hviezdam, ale vstup do Božieho tajomstva. Čiže miesto, kam Ježiša vzal oblak, chce sa tým povedať, že to nie je vzdialený kozmický priestor, kde by Boh postavil svoj trón a tam by pridelila Ježišovi miesto, lebo Boh nie je v priestore, ktorý by mal takú kvalitu ako ostatné priestory. Boh je predpokladom a základom každej priestorovosti, ktorá existuje, ale sám k nej nepatrí, lebo Boh je Boh. Boh je pánom a tvorcom všetkých priestorov. Jeho prítomnosť nemá priestorový charakter, ale božský charakter. Teda sedieť po Božej pravici, tým sa chce povedať, že má účasť na Božej moci, aj nad priestorom. Dokazujú to iné state z Písma Svätého, kde sa hovorí napríklad, existuje žalm, kde sa hovorí o Dávidovi, Žalm 110, pán povedal môjmu pánovi, seď po mojej pravici a tak ďalej. Židia mali predstavu o Mesiášovi ako o novom Dávidovi. Ale preto ho aj nazývali Dávidov syn. Lenže Ježiš vie čosi viacej a hovorí o Mesiášovi ako o Dávidovom pánovi. A že nezasada na Dávidov trón, ale že Mesiáš zasadne na trón Boží. A lúčiaci sa Ježiš teda nešiel na nejakú vzdialenú hviezdu, ale vstupuje do spoločenstva moci a života so živým Bohom, čiže vstupuje do Božej nadpriestorovosti. A preto neodišiel preč. Ale s tou mocou, ktorá je vlastná Bohu, on je vlastne stále s nami a pre nás. V Jánovom evanjeliu je taká krátka poznámka. Odchádzam a prídem k vám. A toto, odchod a príchod, toto zvláštne súvisí. Lebo to, čo sa zdá odchod Ježišov, kríž, skriesenie, na nebo vstúpenie, je vlastne nový druh jeho blízkosti človeku.
Je to trvalá prítomnosť. Tak ako veríme, že Ježiš je prítomný v znaku chleba, v znaku slova, v znaku blížneho, aj na nebovstúpenie je znakom jeho novej blízkosti, lebo je to nadpriestorovosť, je to trvalá prítomnosť, ktorá sa spája s radosťou učeníkov, ako sme o tom hovorili. Takže keď Ježiš je u Otca, on nie je preč. On je iným spôsobom nám blízky. A už nie je na jedinom mieste, lebo keď bol na svete, mohol byť niekde, kde sa nachádzal. Ale na nebovstúpením vlastne je vďaka tomu, že priestor presahuje svojou mocou, je prítomný a dosiahnutelný pre všetkých a v celých dejinách. A keď si toto uvedomíme, že teda chápeme, prečo učeníci mali radosť, tak si uvedomujeme aj to, ako tá pravda o nanebovstúpení Kristovom a o jeho blízkosti voči človeku prenikla ľudí cez celé stáročia. Čo robili vlastne svätci? Vo chvíľach najväčšieho vypätia, najväčšej služby chorým, trpiacim, vo chvíľach, ktorých prežívali vnútornú bolesť, prežívali aj vrcholnú radosť. Lebo napríklad Maximilián Kolbe bol v bunkri hladu a dokázal tam spievať. Polikarp, biskup v prvých storočiach kresťanských, chválil Boha, hoci ho pálili na hranici. Čiže radosť z Kristovho víťazstva, z jeho oslávenia a radosť z toho, že Kristus je prítomný, hoci očiam sa zdá vzdialený, to zasiahlo nielen ich rozum, ale aj ich srdce. A takto teda to posolstvo o nanebo vstúpení Pána je vlastne posolstvo o Božej blízkosti a je to pozvanie k tomu, aby sme aj my nosili v srdci radosť. V každej omši hovoríme hore srdcia, máme ich u Pána. A to ako keby bolo pozvanie, všimni si človek, že si, čo je hore, si stvorený pre vyššie hodnoty. Čiže tvojou mierou je výška Boha. Starosť o pozemské záležitosti i tvoja vlastná nedostatočnosť i hriechy ti nesmú prekážať v tomto zacielení tvojho bytia. Tu je dobre pozastaviť sa aj na to Ježišovou vetou, daná mi je všetká moc. Čiže v súvislosti s nanebovstúpením, zase v Matúšovom evanjeliu je výrok, daná mi je všetká moc na nebi i na zemi, iďte, učte všetky národy, krstite ich a tak ďalej. Keď Ježiš hovorí toto, daná mi je všetká moc, on nemyslí na moc politikov, ktorí rozhodujú o peniazoch, ani nemyslí na moc riaditeľov, ktorí prepúšťajú zo zamestnania alebo prijímajú do zamestnania, ani nemyslí na moc sudcov, ktorí hovoria nejaký výrok. Ježiš má inú moc, a to je moc lásky a odpustenia, aby človeka vyzdvihol z tej situácie, v ktorej sa nachádza. A Ježiš má moc ešte jednu, v ktorej sme my všetci slabí, a to je práve, keď ide o starnutie a zomieranie. Tam Ježiš má moc, ktorú nemá nikto, lebo má moc nad smrťou a ukazuje niečo, čo pre človeka znamená akoby návod, ako má pokračovať, aby mal účasť na tejto Božej moci aj nad smrťou. Jedného spisovateľa, Stephen Wright, sa pýtali, že keby bol na opustenom ostrove a mohol by si niečo zobrať na ten ostrov, čo by tam chcel mať, tak on hovorí, že určite by som si zobral knihu s názvom Ako si čo najrýchlejšie postaviť loď. Je to lakonická odpoveď, ale je to pochopiteľné, že keď je niekto na opustenom ostrove, tak hľadá spôsob, ako sa odtiaľ dostať, čiže ako si postaviť loď. A podobne sa dá hovoriť o človeku, že hľadá návod, hľadá spôsob, ako sa dostať z jednotlivých situácií, ktoré sú komplikované a ťažké. Ale keď hľadáme odpoveď na otázku, kto mi dá návod, ako prejsť
transformáciou smrti, tak okrem Krista nikde inde posolstvo nenájdeme. Iba Ježiš má moc, ktorá súvisí s prekonaním aj toho, čo sa volá smrť. Pekné svedectvo o tom vydalo jedno dievča. Vyrástla na Orave. Ale potom škola, štúdium v Bratislave a ďalšie zamestnanie spôsobili, že bývala v Bratislave. Skoro každý mesiac prichádzala domov na Oravu. A po nejakom čase sa stalo, že jej oznámili, že mama zomrela. A ona, keď išla vlakom na Oravu, napísala, že vždy som doteraz išla niekam. Dnes idem prvýkrát nikam. Otec zomrel skôr, teraz mama, a ona si uvedomila, stále chodím, som chodila niekam ku niekomu a teraz idem nikam. A toto je vyjadrenie slov, ktoré vystihujú aj náš život, lebo k tomu človek smeruje vo svojich dňoch. Je každý taký cestujúci, že smerujem k čomu. A teraz, ak prijímam vo viere Krista, môžem povedať, že nejdem nikam, idem niekam, lebo viem, že som v Otcových rukách. Vkladám do nich svoj život v bežných okolnostiach a on ma v smrti nenechá. Preto mám nádej na nebo. Preto je to veľká vec, ak ľudia sa považujú za ateistov alebo odmietajú Kristovo posolstvo, ak ho marginalizujú, tak vlastne musia priznať, že smerujú k nikam. Inými slovami, to isté povedal švédsky režisér Ingmar Bergman, ktorý zomrel v roku 2007, dožil sa 89 rokov a napísal: teraz som niekto, ale čoskoro sa zo mňa stane nikto. A medzi tým slovom niekto a nikto je iba rozdiel malé písmenko E. Stačí ho vyškrtnúť a z niekto je nikto. A toto robí smrť s človekom. A filmový režisér vedel veľmi dobre, že mal úspech, bohatstvo, slávu a smrť robí za tým všetkým bodku. Lenže viera v nanebo vstúpenie Pána rúca ten Bergmanov pesimizmus. Už Pavol napísal v liste pred 2000 rokmi Rimanom: s Kristom sme boli v krste pochovaní, aby sme, tak ako bol Kristus skriesený Otcovou slávou, aj my žili novým životom. Čiže i pre Pavla smrť neznamenala bodku, ale nový život, predzvesť Boha. A ďalej pokračuje: ak sme sa mu stali podobní v smrti, budeme mu podobní aj v zmŕtvych staní. Čiže Pavol nehovorí o zabudnutí, ale o oslávení. Ak sme zomreli s Kristom, veríme, že budeme s ním aj žiť. Čiže jasne sa spomína účasť na Božom nebeskom živote. A my teda ako veriaci ľudia sme radi, že Boh nás nezabudol na zemi. Veríme, že budeme v nebi niekto a nie, že by sme zostali ako nikto. Prorok Izaiáš povedal: ja som ťa povolal, patríš mne. A Boh nepovoláva ku smrti, alebo k ničotu, k ničote, ale Boh povoláva k bytiu, k životu. Čiže my nemusíme rozmýšľať len tak, že uprostred života sme obklopení smrťou. Vo viere platí opak. Uprostred smrti sme obklopení životom. A o tom je viera v nanebo vstúpenie Pána. Rád by som sa ešte vrátil k niektorým biblickým momentom, kedy sa hovorí o odchode a o blízkosti, o vzdialenosti a o prítomnosti. Totiž spomeňte si na rozmnoženie chleba zástupom a potom sa v Evanjeliu píše, že Ježiš im kázal učeníkom nastúpiť na loďku, plaviť sa na breh, na druhý breh k Betsaide,
kým on sám neprepustí zástup. A on sa utiahol na vrch, modlil sa, učeníci zostali na loďke sami, lenže dul protivietor, jazero bolo rozbúrené, ohrozovala ich sila vln a búrky. Zdá sa, že pán bol ďaleko, modlil sa na svojom vrchu, ale vlastne on bol s otcom. A on vlastne v otcovi ich videl. A pretože ich vidí, prichádza po jazere k ním, sadá si k ním a umožňuje im pokračovať v ceste do cieľa. Utiší búrku na lodi. Je búrku na jazere. A vlastne tento obraz hovorí o cirkvi a o našom živote. Lebo Ježiš je u Otca. To znamená, že nás vidí. A preto kedykoľvek môže nastúpiť do loďky nášho času. A vďaka tomu môžeme ho kedykoľvek zývať a byť si istý, že on nás vidí a počuje. Loďka cirkvi sa aj dnes plaví v protivetre dejín na rozbúrenom oceáne času. Niekedy to vyzerá tak, že sa potopí. Ale pán je tu a prichádza v pravý čas. Preto tá jeho veta, odchádzam a prídem k vám, to je vlastne vyjadrenie jedného postoja, jednej Božej blízkosti, ktorá je trvalá. A to je kresťanská nádej, ktorá nám je blízka. Alebo iný biblický príbeh, ktorý zase hovorí o tejto skutočnosti, keď Mária Magdalena hľadala zmrtvých stálého, keď sa o tom dozvedela a bola pri hrobe, tak Evangelium spomína, že oslovili ju dvaja anjeli odetí do bieleho rúcha, ona sa obrátila, zbadala Ježiša, no nepoznala ho. Potom ju on sám zavolal po mene Mária a ona, plná radosti, spoznáva zmrtvých stáleho, oslovuje ho rabuni, učiteľu, a chce sa ho dotknúť, tak ako to robila predtým, zadržať ho, a on jej hovorí, nedrž ma, ešte som nevystúpil k otcovi. A to je zase taká čudná kombinácia vied. My by sme povedali, že teraz, keď stojí pri tebe, konečne sa ho teraz môžeš dotknúť, presvedčiť, držať ho, veď to je celkom normálne, veď keď už odíde k otcovi, tak už sa ho nedotknem. A Ježiš jej hovorí presný opak. Čiže čo to môže znamenať? A tu ide vlastne o to. Nemôže sa ho dotýkať, nemôže ho držať, čiže nemôže mať prístup taký k nemu, na aký bola zvyknutá v predchádzajúcich rokoch. Lebo to je starý spôsob ľudského spolunažívania a zmýšľania. Ježiša sa ako osláveného možno dotknúť len u Otca. Čiže možno sa ho dotknúť tak, že vystúpime k Otcovi. A v spoločenstve s Otcom je nám novým spôsobom prístupný a blízky. A tu zisťujeme, že tento nový prístup k Bohu, ktorý sa vyžaduje aj od nás, je vlastne vysvetlením aj niektorých teologických skutočností. Totižto náš život, vďaka tomu, že sme pokrstení, s Kristom je skrytý v Bohu. To znamená, že my sme už hore u ňoho, po pravici Otca. A čím viac prenikáme k vlastnému základu našej existencie, tým viac sa vlastne dotýkame vzkrieseného. Dotýkať sa Krista, vystupovať k nemu, to patrí nerozlučne k sebe. A pritom nemôžeme zabúdať, že také okolnosti, ako je kríž a Ježišovo poníženie, to je nevyhnutné aj pre nás, ak chceme kráčať ku Kristovi oslávenému, že musíme ísť cez opusteného a ukrižovaného. Tým sa nám chce vlastne povedať, že Kristus, ktorý je u Otca v sláve Boha, nie je vôbec ďaleko. Nanajvýš tak my môžeme byť ďaleko od Neho. Ale nám zostáva otvorený prístup k nemu. A Ježišovo na nebo vstúpenie je práve o tejto otvorenosti. Čiže nejde o cestu vesmírom, ide o cestu srdca. Ide o to, aby sme nežili ako ľudia v tej dimenzii uzatvorenosti pre seba,
ale v dimenzii Božej lásky, ktorá obopína celý svet. Rád by som v tejto súvislosti uviedol príbeh, ktorý by nám trošku pomohol a osvetlil aj to rozprávanie o nebi a o zemi. Starý otec viedol za ruku svojho vnúčika a ukazoval mu mohutné stromy, lemujúce aleje. Hovoril mu, neexistuje nič krajšie ako strom. Pozri, pozri na tie stromy, ako namáhavo pracujú. A chlapec namietal, detko, veď nič nerobia. A detko vysvetľoval, ale áno, spájajú nebo so zemou. Je to veľmi ťažké. Pozri sa na ten kmeň, celý je vráskavý. Vyzerá ako hrubé lano, je na ňom veľa uzlov. Na oboch koncoch tohto lana sa vlákna rozdeľujú a rozširujú a tak držia pohromade nebo so zemou. Tie hore nazývame konáre, tie dolu korene, ale to je vlastne jedno a to isté. Korene si razia cestu k zemi, konáre vo vzduchu. Aj v jednom, aj v druhom prípade je to namáhavá práca. A chlapec hovorí, detko, ale to je ťažšie raziť si cestu pod zemou ako vo vzduchu. A detko mu hovorí, chlapče, vôbec nie. Keby to tak bolo, tak konáre by boli krásne, rovné, dlhé a ako vidíš, sú pokrútené, pohýnané od námahy. Snažia sa, namáhajú a ešte úpornejšie ako korene. A na to sa chlapec pýta, prečo je to také namáhavé? Čo to spôsobuje? A detko odpovedá, vietor. Ten by chcel otrhnúť nebo od zeme. No stromy držia pevne a zatiaľ vyhrávajú. Toľko príbeh. To detkovo rozjímanie nad stromom je krásne preto, lebo hovorí o úlohe ľudského života a viery. Čiže udržať nebo spojené so zemou. Pravdu neba spojiť s pravdou o našom bytí. Vždy bude fúkať vietor všelijakých prekážok, vždy znovu budeme potrebovať toto spojenie upevniť, utužiť. A preto sme radi, že ako kresťania veríme v článok viery, šiesty článok viery, že Ježiš vystúpil do nebies a sedí po pravici Otca. A posledná časť našej úvahy, bratia a sestry, sa dotýka svedectva, ku ktorému sme my pozvaní. Totižto aj apoštoli boli k tomu pozvaní, aby sa stali svedkami o Ježišovom živote, aby išli a rozprávali o toto posolstvo a samozrejme boli na to vystrojení mocou zhora. Je tam v Lukášovom evanjeliu veta, mužovia galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý bol od vás vzatý, príde tak, ako ste ho videli do neba odchádzať. Týmito slovami sa podporuje viera v Ježišov návrat. Zároveň sa však prizvukuje, že úlohou učeníkov nie je pozerať do neba, ako sme spomínali, skúmať časy, lehoty, hádať, ale ich úlohou je rozniesť svedectvo o Kristovi po končiny zeme. A to je jeden pilier kresťanského vyznania. Pretože Kristus, ktorý na seba vzal telo a natrvalo zostal človekom, Kristus, ktorý otvoril v Bohu priestor pre ľudské bytie, on volá celý svet do Božej otvorenosti, aby nakoniec bol Boh všetko vo všetkom, aby syn odovzdal Otcovi v sebe sústredený svet. A preto si môžeme byť istí nádejou, že Boh osuší všetky slzy, že pominie všetka nezmyselnosť a že všetka nespravodlivosť bude prekonaná. Lebo v dejinách sveta bude mať posledné slovo víťazstvo lásky. A to je to, čo je Božia moc. A od nás sa, ako od kresťanov, sa v tomto medzičase, v ktorom sa nachádzame, očakáva postoj, ktorý by sme mohli nazvať postoj bdelosti, postoj vnímavosti na Božie veci, neuzavrieť sa do nejakého prítomného okamihu, neoddávať sa
len každodenným a materiálnym záležitostiam, ale vedieť pozdvihnúť svoj pohľad nad chvíľkovosť, nad malichernosti, aby sme predovšetkým mali na zreteli to, čo je večná pravda, čo je múdrosť Božia. A uprostred toho sveta, ktorý je pre nás často nepochopiteľný a zlý, aby sme mali nádej. Vždy, keď my budeme mať schopnosť rozlíšiť, čo je správne a žiť podľa usmernení viery, zbadáme, že náš život ide správnou cestou, že nebo je pre nás magnet, ktorý nás priťahuje. A tak teda rozprávanie, uvažovanie o nebi nech je pre nás vždy tou najkrajšou skutočnosťou. Vôbec sa toho nemusíme báť, že či sme moderní alebo nemoderní a že je to skutočnosť, ktorá môže byť utopiou. A čo ak je to všetko rozprávka? To všetko svedčí iba o tom, aký krátkozraký je človek, ak sa zapodieva len vecami, ktoré sú mu dosiahnutelné a merateľné a zapísateľné do čísel. Pretože ak hľadáme zmysel života, musíme prejsť aj k tomu, čo nás presahuje. A to je práve tá skutočnosť neba. A je dobré a krásne, že je nebo pre nás neprístupné, že je pre nás vzdialené. Je krásne, že nemôžeme si tam urobiť vizitu, vrátiť sa a povedať si, no tak teraz už viem, že existuje a preto tak budem žiť. Práve naopak. Tak ako to je v tom napätí medzi tým, čo už máme a čo ešte príde, práve v tom je Boží dar i pre náš život. A v tom sa odzrkadľuje naša viera. No a teraz už posledný príbeh, ktorým celú našu úvahu dnes uzavrieme. Pán Robert sa vracal domov neskoro večer. Nájsť si v prácu v malom mestečku bolo takmer nemožné. Odkedy zavreli továreň, v ktorej pracoval, bol nezamestnaný, ale mal nádej. Zrazu musel pribrzdiť. Skoro prehliadol staršiu pani, ktorá dostala defekt a bezradne stála na kraji cesty. Všimol si, že potrebuje pomoc, vystúpil z auta a hoci bol hladný a chudobný, povedal jej, ak chcete, môžem vám pomôcť. Ostaňte v aute, bude vám tam lepšie. Ja som Robert. Keď bol s opravou defektu hotový, pani otvorila okno a začala sa s ním rozprávať. Nevedela, koľko mu je dlžná, čo mu má dať, bola celá šťastná, že je zachránená. A on nemyslel samozrejme na peniaze a povedal jej, viete čo, keď niekto bude vašu pomoc potrebovať dnes, pomôžte vy tak, ako ja vám, spomeňte si pritom na mňa. Počkal, kým naštartovala, odišla. Hoci bol sichravý deň, v duši mu bolo teplo. Po niekoľkých kilometroch ona zastavila, zbadala malý motorest, chcela sa najesť, obsluhovala ju čašnička, ktorá bola v 7. mesiaci tehotenstva. Stále pracovala s úsmevom na tvári. Pani zaplatila 100 dolárovkou, ale čašnička nemala drobné, musela ísť rozmeniť. A keď sa vrátila s rozmenenými, pani tam už nebola. Iba bol lístok, na ktorom bolo napísané, nič mi nedlhujete, mne dnes niekto pomohol, teraz som pomohla ja vám. Ak mi to naozaj chcete vrátiť, nedovoľte, aby táto reťaz lásky skončila pri vás. Keď sa čašnička vrátila domov, večer unavená si ľahla do postele a rozmýšľala, ako tá pani mohla vedieť, že potrebujem peniaze, prichystať všetko pre bábätko, ktoré sa malo o niekoľko mesiacov narodiť, to nebola predsa lacná záležitosť. Vedela, že aj manžel sa kvôli tomu trápi. A teraz ležal vedľa nej, jemne ho poboskala a pošepkala, neboj sa, môj milý, všetko bude v poriadku. Mám ťa veľmi rada, Robert. A tu vidíme, bratia a sestry, ako príbeh potvrdzuje pravdu, že keď sa človek usiluje skrze lásku o nebo na zemi, tak sa stáva kandidátom neba. Lebo je to láska, ktorá robí z nikto niekto. A to je tá hodnota, ktorú pridáva nášmu životu viera v na nebo vstúpenie Pána. Ďakujem vám za vašu pozornosť a pozývam vás k záverečnej modlitbe. Nech sa páči, postavme sa. Bože, ďakujeme ti za kresťanskú nádej, za posolstvo o nebi.
Prosíme ťa, osvieť náš rozum správnym poznaním, posilni našu vôľu a roznecuj našu lásku na ceste k Tebe. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.